keď sa na to človek pozrie, tie spomienky sú ešte vnútri vo srdci a je to, keď to bolo pred pár rokmi. Takže je tomu už veľa rokov. Keď som sem prišiel do Banskej Bystrice, taká prvá spomienka bola v roku 1984, keď som už nebol hráčom Banskej Bystrice, to som mal vtedy 11 rokov, keď bol zápas UEFA poháru Dukla Banská Bystrica proti Borussii Mönchengladbach. Kde ten štadión bol tak zaplnený, že čo som videl v televízii, že boli fanúšikovia, že sedeli až na, aj na lampách, na svetlách, niektoré na stromoch, čiže ten štadión bol vypredaný. Odohral som tu na tomto štadióne ako 16-ročný môj prvý ligový zápas proti Vítkovicám, to bola ešte Československá liga, kde som dal aj prvého góla ako 16-ročný. A spomienky krásne, no, zažil som tu trénerov, či už trénera Benedika, ktorý ma sem doviedol, a potom tých trénerov, ktorí boli v Ačku, ako bol Jožko Adamec. Penksu som vyhľadal ako 11-ročného chlapca v Krtíši. A ako 12-ročný chlapec prišiel Penksa do Banskej Bystrice. Dával cez 100 gólov, čiže 2 roky hral za Žiakov, cez 100 gólov a dokonca jednu tretinu dával nožničkami. To bolo niečo unikátne, kde sa na ne chodili pozerať diváci, ľudia, proste jednak z Bystrice, z dedín. No, bol vynikajúci, technicky, fantasticky pripravený, proste ako Messi v súčasných čias, ako ukazuje svoju techniku. Marek už v tých 11, 12 a 13 rokoch. Nakoniec to dokázal aj tým, ako 15-ročný mi hral to pamätné finále československé, keď sme hrali s Vítkovicami, ako 15-ročný chlapec v základnej zostave. 16-ročný som bol majster Európy, no a 17-ročný som potom ako podpísal prvú takú profesionálnu zmluvu s Eintrachtom Frankfurt, kde som v tej dobe ešte za, tak povedať, komunizmu ušiel trénerovi cez noc, lebo ináč by som sa asi vonku nedostal, ma nepustili, no a samozrejme, ešte sa to môže spomenúť, že vtedy mal mňa veľké nervy, lebo museli dohrávať tú rastenickú ligu vtedy a hrali o majstra bezo mňa, ale bola to pre mňa veľká šanca, ktorú som teda využil. Bol majster Európy ako reprezentant Československa do 16 rokov, bol majster Európy, hral sa pamätné finále v nemeckom Erfurte, vtedy v tedajšom NDR. A Marek Penksa a Berger, najlepší hráči, súverene rozhodli vo finále, keď porazili po predĺžení Jugosláviu, 3-2, aj gól dali Penksa, aj Berger. A na tribúne sedelo 25 agentov a 25 agentov sledovalo proste a sa pýtali a komunikovali, čo je to, kto to je, odkiaľ je ten hráč, z jaké dediny, z ktorého klubu a tak ďalej. A Marek Penksa potom na ďalší rok, po polke sezóne, keď sme boli prví v Drastienskej lige a potom sme aj tú súťaž vyhrali, samozrejme, bez Mareka, mi odišiel do Nemecka, najprv do Španielska, do Barcelóny a potom do Nemecka, poslal mi pohľadnicu, že by som sa nehneval za jeho mládežnícky neužvážny čin, a že o niekoľko rokov zhodnotíme, že tento krok bol veľmi dobrý a pre jeho budúcnosť veľmi prospešný.